Toto nás dneska čaká. Táto ochutnávka, takáto obria ochutnávka chrumiek, čipsov z krajín celého sveta. Ahojte, čaute, ja vás vítam pri tomto dnešnom videjku. Bude to ochutnávka čipsov z celého sveta. Ja som taký čipsový maniak. Niekto proste ochutná kávu, niekto varí, niekto bicykluje, niekto robí holy na oblečenie, tak ja robím ochutnávky čipsov. Sú to čipsy od mojich kamarátov Natálie a Richarda. Pozdravujem. No a poďme sa na to vrhnúť. Prvé čipsy, asi solené, vyzerajú takto. To sú slané čipsy a chutia úplne rovnako ako akékoľvek slané hrúbkované čipsy. Sú fajné, dávam im tak, čo mám, 6 z 10. Klasika, úplne rovnaká klasika, ako nájdete aj u nás. Poďme ďalej. Potom tu máme takéto fazulky, alebo takéto rezánčeky. Voňajú nejako tak syrovo. Tak na pozadí dáka paprička, podobné ako u nás tie arašidové komunistické. Celkom zaujímavá príchuť. Dávam im tak 7 z 10. Toto vyzerá veľmi zvláštne. Taká pečená koža alebo slanina. Au, moje zuby. Toto mi pravdu povediac nechutí. Ako také málo slané škvárky, trošku také mastné. Neviem, 2 z 10. Poďme ďalej v tomto hole. Bagels. Originál. Od Lay's. To by mohlo byť fajn. A sú to takéto trubičky, alebo takéto rožky. Ako taká slaninka, ale taká v čipsoch príchuť. Fajné malé balenie. Myslím, že to má 27,5 gramu. Také akurát pre jedného, taký snečík. 7 z 10. Toto sú nejaké Kim's snack chips. Vyzerá to ako Cine Minis, iba že to bude určite slané. Vonia to lepšie ako to chutí. Má to takú zvláštne nevýraznú chuť. Neviem, že či u nás na Slovensku sú tie čipsy také výraznejšie, alebo len ja mám pokazené chutové bunky. Taká slabá príchuť. Tomuto by som dala tak 4 z 10. Také paprikové. Toto sú tie jedny čipsy, čo sú z Edinburghu. Ostatné by mali byť z Dánska. No a toto je príchuť Pickled Onion. A tieto som už raz mala, takže viem, že sú dobré. Dávam taký spoiler. A budú také kyselkavé. Niečo medzi octom. Také trošku slané. Mne to chutí. Verím, že nie každému by to chutilo. Je to tak za mňa 9 z 10. Ja mám rada také zvláštnosti. Potom sú tu nejaké takéto trubičky. Vyzerá to ako cestoviny. Je to zase málo slané. Ja neviem, že či oni nemajú takú reguláciu takých emulgátorov alebo príchutí, lebo zatiaľ fakt tie príchute úplne na minime. Akože tomu tvaru dávam 10 z 10. Akože taký fajný snack, ale ja by som to posolila. Neviem, 7 z 10. Máme takéto tafel, že nedánske kartofel. Takéto čipsiky. To sú s hubami, s takými kuriatkami, alebo ja neviem čo to je, riziky. Tak toto píše. Špisa. Ňom. 10 z 10. Čipsy s príchuťou parmezánu. Páči sa mi aj, aké sú tie zemiačky také opálené na stranách. Není tá príchuť až tak veľmi výrazná, ale tým, že je to parmezán a syr, tak je ju tam dosť cítiť. Druhé výborné čipsy, ktoré mi tu chutia, dávam 10 z 10, úplne bomba, paráda. Není to príkre, není to nejak preafektované. Odporúčam. Potom tu máme takéto Torres Black Truffle. Neviem, čo je Black Truffle, ale toto keď som otvárala, za prvé mi to nešlo otvoriť a za druhé to strašne smrdelo. Fuj. Ja neviem, strašne to smrdí. Neviem, ako niečo pokazené, skysnuté. Fuj. Aha, to je taký chren a chutí to tak, ako to smrdí. Čipsy fajn, ale tá príchuť je hrozná. To je ako z
stuchnutý vzduch to chutí. 0 z 10. Toto absolútne vôbec. Poďme si s niečím zlepšiť chuť. Takéto paličky. Bude to tak umelo. Také mäsové korenie. No kebyže mám moc veľkú fantáziu, tak si predstavím kúra na smotane. A keby z toho vyťahli tú príchuť a znížili ju tak na 10%, tak možno by sa to podobalo na toto. 5 z 10. No a posledný mohikán, kôprové zemiačky z Poľska. Je tam výrazný ten kôpor a chutí mi to ako nejaké halušky s kôprom. Až na to, že to nie sú halušky, ale čipsy. 5 z 10 tiež. Není to zle vyskúšať, ale tam to stačí. Za mňa, kebyže mám vybrať jedny najhoršie a jedny najlepšie, tak jednoznačne najhoršie... Nie, omyl. Toto sú druhé najhoršie. Víťazia tieto smradlavé čipsy. Neviem, čo to je, či to je nejaký chren spojený s hnojom, ale strašne to smrdí. A tak ako to smrdí, tak to aj chutí. Strašná príchuť. Nechápem, čo tí Dáni akože majú za chuťové bunky. Kebyže mám vybrať tie najlepšie, tak to sú jednoznačne tieto dve si kľudne kúpte. Úplne topka, 10 z 10. Keby sa dalo, tak vás aj ponúknem. Kto by to bol povedal, že vo svojich 30 rokoch budem robiť stále takéto hlúposti. Všetkých vás pozdravujem. Dajte mi like, odber, komentár, čo len chcete, napíšte mi dačo pekné do komentáru a ja sa s vami lúčim. Ahojte, čaute, pa.